Naozaj som si skoro oči vyočila tých komentárov, ktorí boli pod týmto videom. Musím na to reagovať a chcem sa s vami o to podeliť. Nech sa hlavne tí ľudia môžu pokojne vyspať. Môžeš sa na čo tešiť? Na toto akože nie si ready. Jasné, a zarábaš ako na tieto srandy. Do toho povedá žena. Využíva ľudí okolo. Takú podobnú poznám ja. V celku za iné protislužby. Priznávam, mám sponzora. Naozaj. Najväčší sponzor som ja, ľudia. Jediného človeka, ktorého som na tejto ceste využila, som ja. Za všetkým týmto sa skrýva 9-mesačná tvrdá drina. Pracovala som v 2 odlišných krajinách, v 2 odlišných prácach a všetko to bola fyzicky práca. Toho to mala toľko failov, že som si myslela, že si to nesplním. Ktorý ma sledujete, to viete. Druhý komentár. Akurát, že rodičia či partner vlastnia Microsoft a kde tu pošlú nejaké drobné. Tak? Samozrejme. Moji rodičia vlastnia Microsoft a vlastne aj iné firmy. Preto som si namiesto toho, aby som bývala vo fancy hoteloch, vyberala takéto miesta a toto som nazývala mojou izbou, mojou kúpeľkou. Toto boli moji spolubývajúci. Namiesto toho, aby som si vzala napríklad lietadlo, som išla touto loďkou 16 hodín. Takto to v nej vyzeralo. Komentár číslo 3. Ázie, 3 bodky, tam priračené. Ľudí sa stráci na orgány. Neboj sa, jediný orgán, ktorý som takmer vo Vietname strátila, bola moja pečeň, pretože som nemohla odolať tým 30-centovým pivom. Ups. Na tento komentár ti poviem jediné. Ďakujem, že si podporil algoritmus tohto videa a tiež som veľmi rada, ak si uľavil týmto komentárom a slúžilo ti na toto moje video. A ak chceš vedieť, ako cestovať aj bez bohatých rodičov, bez sponzorov, bez toho, aby si niekoho využíval, alebo aby ti niekto stiahol na orgány, tak ma nezabudni sledovať a ukážem ti, ako sa dá cestovať s normálnym rozpočtom a najmä s humorom.